ty jsi druhou sezonu tady v NHL, druhou sezonu hraješ tady za Thrashers. Ta sezona nekončí pro vás dobře, nedostali jste se do playoffs, ale jak by si to zhodnotil, když se podíváš na zpátek, i když vám chybí ještě myslím tři zápasy dokonce z té základní části? Tak začiatok určite nebol taký, ako sme si predstavovali a ako ste povedali, nedostali sme sa do play-off a to bol cieľ celej sezóny samozrejme. Ku koncu sme začali hrať trošku lepšie si myslím, aj keď dnešok bol taký, aký bol, ale celkovo posledných 20 zápasov si myslím, že sme sa dali dobre dokopy s chalami a že sme začali hrať ako tým a dúfam, že nám to vydrží aj do budúcej sezóny. Jak říkáš správně, těch posledních 15-20 zápasů jste vlastně jeden z nejsledovanějších týmů s výbornými výsledky. Co se stalo, že jste to takhle otočili? Proč jste nehráli od začátku sezóny stejně? Ťažko povedať, já na to těž nevím odpovědět a myslím si, že nikdo v této kabině na to neví odpovědět. Jedna věc je jistá, dali jsme se dokopy jako tým a začali jsme si dôverovať na tom mladě, no a tak je to tam aj vidět. Trošku hľadáme sa viac ako predtým a myslím si, že veľký dôvod je aj to, že už na nešťastie nemáme prečo hrať, takže hráme úplne a presne. Zdá sa, že máš obrovskou dôveru od trenéra, pretože máš spoustu hracího času. Jak říkají tady, seš myslím takový ten stay at home obránce? Tak určite, ja sa dopredu moc neženiem a ako ste hovorili, prvá sezóna kompletná v NHL, takže zatiaľ by som povedal, že sa tak oťukávam a zbieram sebavedomie aj ja ako viacerí mladí obrancovia, čo sme tu. A uvidíme, ako to budú na budúce sezónu, určite sa posnažím, vždycky je čo zlepšovať, tak to poviem. A určite nechcem sklamať tú dôveru trénera. Jaká je šance na národní mužstvo slovenské? Tak to bude záležet po sezóne. Ja som v kontakte aj s Peťom Bondrom, čo je manažér, aj s pánom Filcom, trénerom, takže uvidíme, bude to záležať na nich. No, moja sezóna sa končí samozrejme, takže na majstrovstvá sveta by som bol voľný, bude to záležať len na nich. Ešte moc krát ďakujem za rozhovor a hodne úspiechu samozrejme do konca sezóny a v prípade národního mužstva slovenského taktéž, áno? Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.